Ahojte, vítam vás pri mojom ďalšom videu, ktoré je vytvorené na tému podvodné stvorenie, takže sa môžeme do toho hneď aj pustiť. Vlásky si začešeme dozadu a pripravíme si ich tak, aby sme si mohli pomocou latexu na ne nalepiť umelú pléšť. Utrieme si slzy a môžeme pokračovať ďalej. Nasadíme si teda vlastne túto umelú pléšť, ktorú budeme potom následne farbiť. Pre istotu si ešte raz zatriem na malé vlásky pod čapicou, aby sa nám tam náhodou nedostal latex, pretože by to mohlo celkom bolieť, keď si to budem dávať potom dole. Ešte raz si zatmelíme obočie a môžeme ísť na podklad tváre, takže na začiatok použijeme podkladovú bázu od NYXu a natrieme si celú tvár. A aby toho nebolo málo, ešte použijem aj primer v spreji, pretože na tú pleť budem dneska nanášať toho mnoho viac ako obvykle, tak nech to má dobrý podklad. Takže ideme na samotný make-up. Total Control Drop Foundation zmiešam s Mineral Stick Foundation, aby som mala silnejší tento make-up a aby viacej kryl, pretože potrebujem zakryť aj ten červený nos, čo ste si určite všimli. Takže všetko si to nanesiem a roztieňujem štecom. A ďalej si pomocou Mineral Stick Foundation a pudru od NYXu prekryjem trochu obočie a následne už používame SFX farby vlastne na našu umelú pléšť, ako keby lešinu. A neviem, ako sa to hovorí po slovensky. Tak poďme radšej ďalej. Keď to máme všetko ako tak zhruba prekryté, tak potom ideme na oči. Korektorom si zjednotíme tón pleti na očiach a zafixujeme to celé ešte pudrom. Pomocou paletky NYX Ultimate Shadow Palette začíname si trošku tieňovať oko, najskôr so zelenou a potom tam pridáme aj žltú. Pomocou Jumbo Eye Pencil si vytvoríme ako keby také ďalšie dvojité alebo vlastne aj trojité oko a trošku si ho tam zatieňujeme. Použijeme aj bielu Jumbo Eye Pencil na také zvýraznenie farieb vedľa tej čiernej a pomocou linkov vo fixke si zvýrazníme spodnú časť vlastne tohto oka. Použijeme aj ceruzku Slide on Glide on, ktorú použijeme na vnútornú časť oka a takisto aj hore, aby sme si ohraničili vlastne oko s čiernou. Opäť z linkov vo fixke si vlastne prekreslíme hornú časť nášho novo vytvoreného oka. Dokreslíme si tam čiary a potom to už vytieňujeme. Ak to máme ako tak trošku vytieňované aj pod očami, tak začneme s lepením hadov, ktorých si budeme lepiť pomocou latexu. Pre lepšiu fixáciu týchto hadov použijeme ešte aj vatu. A takto to budeme vlastne opakovať a oblepíme si celú našu hlavu hadmi. Pre zvýraznenie efektu nášho podvodného stvorenia použijeme aj celofán či alobal na zvýraznenie efektu čelusti tejto podvodnej bytosti. Všetko to prekryjeme SFX farbou v odtieni Black a úplne všetko prekryjeme ešte s odtienom Green. A začneme si na naše nové čeluste lepiť ako keby také zuby, ktoré sme si vytvorili. Ak sa pýtate, ako som to vytvorila, tak sa poďme pozrieť. Je to obyčajne zase len celofán, vata, všetko je to spojené latexom.
Nechala som to len cez noc vyschnúť a potom som už použila následne z toho zuby. Tieto naše zubky použijeme ako na hornú čelusť, tak aj na spodnú čelusť a vôbec nemusia byť dokonalé, pretože ich budeme ešte prekrývať s časťami z chobotničky. Lepíme ich latexom a budú vlastne vytvárať také sajúce časti našej podvodnej príšery. No, pískanie mi moc nejde, ale toto som radšej spravila mimo kamery, zafarbila som si telo a prekryla som si prsia, na ktoré si lepím tieto šupinky. A keď sa pýtate, ako som ich spravila, tak deň predtým som si zmiešala glycerín s vodou a so želatínou a vytvorila som si rôzne útvary, ako sú všelijaké šupinky, žiabre, ktoré som si potom pridala aj na hlavu. Pomocou Primalcorals v odtieni Hot Black si ešte pretriem vlastne tieto moje, nie naše prsia, pretože tá chobotnica na nich potom lepšie vynikne. A pomocou pigmentu od NYXu v odtieni Metallic Velvet si pretrieme tieto časti z chobotnice a dostanú krásny efekt. Ono je to taká vlastne hnedá farba s odleskom modrej alebo zelenej, takže všetko to úplne krásne zvýrazní farbu. Pretrieme si všetky tieto chobotničky a takisto aj naše ako keby také už odpadávajúce šupinky. Použijeme aj taký zlatistý pigment od NYXu, ktorý je veľmi sytý, ako môžete vidieť, a nafarbíme si tiež ďalšie tieto ako keby žiabru alebo plutvičku našu a prejdeme si ešte aj chobotničky. Prejdeme si takisto aj hadov, aj stredného hada a prilepíme ďalšie chobotnice na naše telo. A ďalšie iné rôzne veci, ako sú všelijaké mušle, rastlinky, ďalej si ešte na obzvláštnenie a vyplnenie ako keby miesta poprilepujeme aj živý mach. Všetky prázdne miesta, ktoré máme na tele, si úplne nakoniec zafarbíme SFX farbami. A poprilepujeme ešte nejaké chobotnice na mách a podobne. Ruky si celé zafarbíme, takisto potom čiernou aj zelenou farbou a nasadíme si naše ako keby rukavice v drápoch, ktoré si predtým pripravíme pomocou vaty, aby tam mali aj nejakú tú blanu a latexu. Celé si ich potom ešte zafarbíme, použijeme na to farby od NYXu, ktoré sme používali aj doteraz. Poprilepujeme na to všelijaké mušle a rastlinky a tada, náš finálny look je na svete a predstavujem vám teda podvodné stvorenie v mojom podaní. Ak sa vám toto video aspoň troška páčilo, tak budem veľmi rada, ak mi pošlete hlas. Ďakujem!